Takže čaute. Dneska vás tu vítam pri ďalšom videu. Ak bude na tomto kanále viacej než aspoň 100 odberateľov do 2 týždňov, tak vám poviem, ako sa robí tento skin. Lebo vidíte, práve som krásny kameraman. Keby vás to zaujímalo, môžete byť skrytá, ale tá auto je veľmi ťažké robiť. Takže ja vám radím kameramana. Horco. A to je jedno. Dneska sa musíme snažiť vyhýbať svetlu. Dennému, nie takomu, viete. Nie takému to, na ktorom som teraz. Tu by ste mohli sedieť normálne. Ježiš, tak ja vám tu ukážem. Toto je dealership, čo sme tu teraz mali. Ale ja som chcel iné autíčko. Takže vidíte, že tu si môžete takto pomenúť auto. Samozrejme, ja potrebujem nejaké zostrechov, a keď sa uškodí aj tá auto asi. Ale sa uškodím v ňom. Dneska je veľké teplo. A preto potrebujem malé auto. Nejaké také proti teplu. Teraz samozrejme pozerám Dangles. Ježiš, to čierne, to sa mi nepáči nejako. Potrebujem na ktorom vôbec ani čierne, iba kolesa. Že vraj modern retavil príliš tamto. Takže ja si chcem aj dnes... Pravdom. Mám strach. Ja si dneska urobím takú ďuru. To musíte poznať. Ak to nepoznáte, dajte like. Ak na tomto videu bude viac než 1000 lajkov, tak budem najradšej na svete. City Hall, Rappenhall, and 164 Jeffrey. Teraz ma nepočujete. Takže my začneme s týmto. My to s ničím nemôžeme začať. To je skôr teda. Dobre, ideme sa vyskúšať dostať na strechu. Samozrejme, že sa nám to podarí. Takže 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Takže už sme si tu spravili nejakú tú dieru. Dali sme si tu barikády. Ďalej ideme kopať. Neviem, či sa mi to moc vydarí. Konečne už to kope zase. Vykop sa už. Konečne. Nepísam mal, či sa to rozkopať. To sa nedá. Pane Bože, čo to bolo? Takže to až takto veľký deň.
Leci, tak ideme to konečne vykopať. Konečne, už to máme vykopané. Keďže to stačí. Tak sa môžeme dať do druhej fázy. Pre tentokrát potrebujeme toto. Normálne ide hore. Bože, to čo tam bolo? Nevidím nikto lietať. A na tomto videu bude z tohoto preťom. Tak uvidíte, jak sa robí tento trik, ako byť kameramanom alebo niečím. Tak zatiaľ.